vydesilo alebo prekvapilo, že Tokio má taký silný, rýchly tep životný. A je to na človeka z menšieho mesta, z inej krajiny z Európy, je to veľký aglomerát, ktorý pracuje jak stroj. A čo ma vlastne prekvapilo, že v silnom tepe mesta si človek vie každej istej časti nájsť nejaký park alebo miesto. To vlastne obrovský pokoj, kde vlastne nasávam úplne zvláštnu inú vnútornú energiu pri zvuku vrán, ktoré sú pre mňa veľmi charakteristické pre toto mesto. A som asi najjednoduchšie povedané fascinovaný rôznou vizualitou, hlavne remeslom maliarstva. Yokohama Museum, kde bola výstava yokai umenia, ktoré vlastne pre mňa veľmi zvláštnym svetom mantinely, tak tá yokai je tak naplnená vlastne tými démonmi, takými tými až sexuálnymi, až desivými vecami, že mi to ukázalo úplne nové dvere. Tie práce, ktoré vznikajú práve tu v Tokiu, sú možno viac ilustratívne, ale nie sú v sebe hrozne desivé príbehy. A Tokiu ma ako keby tlačí do niečoho, nejakého vnútorného nepokoja a chutí skúsiť niečo nové. Tak som sám zvedavý, čo to priniesie, lebo vždy som odtiaľto odchádzal jednak s plným štosom papieru a prác a poďalšie aj vlastne s niečím novým, čo sa týka vlastne maliarských techník. Ja som chcel vždycky využiť celú tú škálu farebností, ktorá nám ponúka súčasná popkultúra, reklama, biznis. Chcel som byť nositeľom príbehov, ktoré reflektujú spoločnosť, ťažké témy rozrastajúcich sa izmov, nacionalizmov, rôznych takých. Ja som vlastne taký ten DJ z hora, ktorý to všetko nejako mixuje aj práve s tými postavami, ktoré nie sú moje autorské. Všetko to vlastne ako keby meliem, ako taký mlynček na mäso do jednej vlastne malby. Som smutný a možno niekedy príliš nahnevaný autor, ktorý hnevajú ma negatívne vplyvy na spoločnosť, ktoré sa dejú. Snažím sa vytvárať maľbu, ktorá to zbalí do toho pekného obalu a ponúkne divákovi zážitok. Skôr desivý maliar ako maliar do detskej izby, ako si to z počiatku vždy ľudia omýli.